Takže ahoj, zdraví vás Lopesovaný a toto video je s pastelkou v kráľovstve matematiky druhý diel. Je to zase kniha, s touto knihou ste sa už mohli stretnúť, Jana Remišová. A bol to prvý diel a toto už je druhý diel. Tak, tú knihu si môžeme ako keby takto otočiť. Takto. Otvoríme si ju. To som už strašne, počkajte, ďaleko. Tak. Teraz sme na tej strane, kde máme byť. Tak. Tak ideme si toto prečítať. Naháňačka. Čierny kocúr okatý, chvostíkom sa píši. Chrbátik má strákatý, myšku zbadal v skríši. Šedá myška leží, kocúr za ňou beží. Začala sa naháňačka, chytiť myšku nie je hračka. Teda rímuje sa to, pretože tu nás sú básne. Tak rímuje sa to. Na lúke. Teplé slnko svieti, lúkou bežia deti. Pri veselej pesničke skáču v mäkkej trávičke. Bose nôžky majú, radosne sa hrajú. Taká posledná táto, stonožka. Beží, beží do briežka, namyslená stonožka. Nôžka nôžku naháňa, ako vláčik uháňa. Tak a teda to bolo celé video, tak bude aj tretia séria, tak a to bolo celé fakt video. A lúči sa s vami Lopesovaný, tak ahoj.